Ahoj, som Lukáš Grešo z portálu itnavody.sk a vítam ťa pri ďalšom videonávode zo série XHTML a CSS. Bohužiaľ, doteraz to všetko stále bolo len okolo XHTML kódu. Dnes by som to chcel ale zmeniť, chcel by som na stránku konečne pridať CSS kód a naučiť ťa, ako môžeš pridať na stránku CSS kód a ako môžeš konečne upravovať dizajn svojej stránky. Chcel by som ti to demonštrovať na jednoduchom príklade, ktorý bol tvorený na predchádzajúcom videonávode, a to na linkách. Chcel by som ťa naučiť, ako zmeníš farbu odkazu, ako zmeníš jeho veľkosť, ako prispôsobíš odkaz na to, keď niekto chodí po odkaze myškou, čiže je v poli, alebo keď ho stlačí, ako teraz je defaultne nastavená červená, ako odstrániš počiarknutie z odkazu a ostatné. Takže poďme sa toho pustiť. Na to, aby si definoval CSS kód na stránke, alebo teda aby si aplikoval kaskádové štýly, tak potrebuješ písať ten kód tromi spôsobmi. Jeden z tých spôsobov je, buď priamo vpíšeš CSS kód do tagu, alebo ho vpíšeš do hlavičky, alebo ho vpíšeš do externého súboru. Každý z týchto odkazov, či každý z týchto spôsobov má svoje výhody a svoje nevýhody. To si prakticky odvodíš z toho aj sám. Takže poďme sa do toho pustiť. Čiže keď chceme zmeniť farbu odkazu zmluvné podmienky, prídeme do tagu zmluvné podmienky a píšeme style a zmeníme color red. Každý CSS kód, alebo každý CSS kód, no, sa delí na dve základné časti, a to je property and value, čiže vlastnosť a jej hodnota. Každý tag má vlastné vlastnosti, alebo teda rôzne vlastnosti, a každá vlastnosť má aj rôznu hodnotu. Neznamená, že všetky hodnoty musia mať rôzne, všetky vlastnosti musia mať rôzne hodnoty, ale napríklad vid má hodnotu v pixeloch takisto ako font size napríklad. O tom mi iba šlo. Čiže tento kaskádový štýl sa naaplikuje iba do tohto odkazu, do tohto tagu, v ktorom je napísaný. Čiže keď si to savneme, pozrieme sa, tak sme zmenili farbu písma len v zmluvných podmienkách. Keď ale chceme zmeniť farbu vo všetkých, tak by sme toto museli kopírovať a vložiť do každého. Tomu sa dá ale predísť a dá sa to urobiť, keď budeme kaskadové štýly definovať tým druhým spôsobom, a to je, keď do hlavičky napíšeme style. Style je párový tag a tento style dodefinujeme, že sa jedná o typ text a CSS. Čiže pridáme mu atribút text a CSS. A teraz budeme písať trošku iným spôsobom. Keď sme chceli upraviť, keď chceme upraviť teda farby pre všetky tagy A a anchor tagy, tak napíšeme A a ostrá zátvorka. Keby sme chceli upraviť farbu pre H2 tag, napíšeme H2, ostré zátvorky. Chceme niečo upraviť v body, tak píšeme body, rovnaké zátvorky. A samotné hodnoty píšeme už dovnútra tých rovnakých zátvoriek. Color red.
A sa ale v tomto prípade bude dotýkať všetkých. Refreshneme a vidíme, že A, že zmena farby sa dotýka všetkých. Tak A2 color blue napríklad. Zmeníme farbu. Dobre. Keď ale chceme tieto veci mať aj napríklad v podmienkách HTML, tak už musíme kopírovať tieto 4 riadky, teraz len pouhé 4 riadky do hlavičky podmienky HTML. Lebo keď si všimneme, v podmienkach HTML náš formát nie je aplikovaný, lebo podmienky HTML vôbec netušia, že sa jedná, že chceme niečo formátovať a že máme nejaké formátovanie nastavené v index HTML. Takže na to, aby sme kopírovali v tomto prípade už 4 riadky, býva to 100 riadkov 150. Takže je to fakt veľa, zbytočne zaťažovať ostatné dokumenty. Môže potom nastať chyba, budeš to chcieť editovať, budeš musieť editovať veľa kódu, môžeš sa s tom stratiť, bla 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 bla, tak sa to takýmto štýlom vôbec nerobí. Robí sa to tak, že tento kaskadový štýl sa uloží do externého dokumentu, ktorý následne naimportuješ, čiže externý dokument style.css, style.css, môžeš si ho pomenovať ľubovoľne, ale odporúčam s nejakou logickou hodnotou, že bude to header style CSS, alebo bude to body style, alebo bude to menu style, alebo niečo normálne. A nie formátovanie stránky CSS. Aby keď sa vrátiš aj k tomu po roku, po dvoch, tak aby si vedel, že o čo sa jedná. No a následne do tohto dokumentu napíšeme to naše formátovanie a stránke dáme vedieť o tomto našom dokumente nie spôsobom style, ale link, a jedná sa o, máme odkaz na style.css a ten style CSS je typu text a CSS. Povedali by sme si, že to už je všetko, ale bohužiaľ všetko to nie je a príde tu ešte jeden taký kvázi nadbytočný krok a to je, že povieme, že sa jedná o style sheet. A tento jednoduchý riadok nakopírujeme do druhého a no, pre správnosť sem. Nakopírujeme to do hlavičky a keď si pozrieme, tak sa nám to dotýka jedného a rovnako aj druhého dokumentu. Super. Teraz sa poďme preklunúť k formátovaniu samotného A tagu, čo som ti spomínal, že chceme prispôsobiť linky rôznym variáciám. Takže odkazy sa dajú editovať v štyroch rôznych, nazvem to pre teba laicky, nejakých v štyroch rôznych spôsoboch. Prvý spôsob je, ako v základe vyzerá tá linka. Druhý je, keď sme tam myškou v jeho okolí, teda tretí je, keď stlačíme ľavé tlačítko myšky, ako sa chová, a štvrtý, keď je odkaz už použitý a vrátime sa späť, čiže visited. Takže prvý je link, čiže normálny stav, druhý je hover, čiže stav, keď sme hover over, čiže sme sa pohybujeme v prostredí toho odkazu. Tretí je nie clicked, ako by si to normálne človek povedal, ale active. A štvrtý je visited. Visited.
Takže nech má, povedzme si, nech má v základe linka farbu čiernu, ale nie farbu čiernu, farbu nech má modrú, color blue, a nechceme to hnusné počiarknutie, čiže dáme text decoration a dáme none. Keď ale budeme myškou nad tým, tak nad tým odkazom, tak tiež chceme, nech má farbu modrú, ale nech už je počiarknutý, takže underline, ale taktiež nech sa zmení jeho veľkosť, dáme tomu na 20 pixelov. Keď je aktív, tak chceme toto isté, ale nech má farbu, dajme tomu red. A keď je visited, tak bude mať farbu farbu použitý green, to je taká farba, a spravíme ho veľmi nenápadným, bude mať 10 pixelov. No. Čiže, aby sme začali po poriadku, dostali sme sa do situácie, keď nemáme odkaz, na ktorý ešte nebolo kliknuté, tak si ho narýchlo vytvoríme. Aby sme si to mohli zobrať po poriadku, čiže povedzme isto odkaz, na ktorý ešte nebolo kliknuté, si myslím. No. Takže. Link je defaultný stav, čiže má mať farbu modrú a nemá mať žiadne poškrtnutie. Áno, je modrý a nemá žiadne poškrtnutie. Následne, keď budem myškou nad ním, tak sa má podčiarknúť, má zmeniť svoju veľkosť. Áno, je počiarknutý a zmení sa veľkosť. A keď bude aktív, čiže stlačím myšku, ľavé tlačítko, tak sa má zmeniť farba a má sa odčiarknúť, čiže odpočiarknúť. A ako náhle bude visited, stane sa zeleným. No, že tento sa visited nestane nikdy, lebo sme ho dali na nepoužitú stránku, ale tieto sú visited už všetky. Takže. Takže to je všetko, čo som ti chcel povedať. Tagom sa budeme ešte venovať, postupne budeme nabalovať viac a viac a viac tagov. ICSS i XHTML, neboj sa. Prakticky ku všetkému sa dostaneš. Ešte rýchly sumár. Keby si chcel pridať kaskadové štýly len na jeden odkaz, tak píšeš style len k tomu jednému odkazu. Keby si chcel iba na jednej stránke v úvodzovkách, tak píšeš ten style do hlavičky s tým, že dodefinuješ typ na text CSS a píšeš to v rámtých zátvorkách color, a keď to chceš robiť tretím spôsobom, že to chceš definovať na celú stránku, tak to definuješ externým súborom, ktorý si vytvoríš a do ňoho píšeš formátovanie. To je všetko, čo som ti chcel povedať. Osvoj si to, je to veľmi jednoduché. Skúsi to sám, ak budeš mať nejaké nejasnosti, nezrovnalosti, všetko šúpaj na itnavody.sk, kde ti s radosťou odpoviem. Ahoj.